Skutočná programová kavalkáda čakala malých aj veľkých 21. mája v Komárňanskom jokejho divadle. Celodenný program bol pripravený pre zábavu detí, tentoraz nie len vo forme divadelného predstavenia. Bol tu kostýmový fotokútik, čitáreň, rozprávkový program Tamáša Pille a bábkové divadlo Monči Fabok. A to všetko pre zábavu tých najmenších. Už sa stalo tradíciou, že na deň detí alebo tesne pred ním, tak ako v tomto prípade, pripravíme celodenné podujatie pre deti, kde môžu stráviť deň od rána do večera v blízkosti divadla. Okrem toho, že si pozrú predstavenia, pripravujeme pre ne rôzne tvorivé dielne, nachystáme detské programy. Deti tu majú možnosť celodennej činnosti, vonku je hrad na skákanie, pečie sa klobáska, varíme aj chutný guláš. Tento deň bol skutočným sviatkom, keďže rozprávkové predstavenie Šarkán Šuš zlomilo nevídaný rekord. V rámci rodinného festivalu totiž veľký aj malý tomuto komárňanskému predstaveniu o slávnom jednohlavcovi tlieskali už po 150. krát. A deti sa bez náznaku únavy celý deň hrali, tlieskali a tešili sa krásnemu dňu. Predstavenie Šarkán Šuš malo v Komárňanskom jokejho divadle premiéru 2. októbra 2009. Zábavné bábkové divadlo odtedy navštívilo celý juh Slovenska a tlieskli mu aj v mnohých mestách Maďarska. ...150 repríz je v histórii maďarského divadelníctva na Slovensku jedinečná udalosť. Pri tejto príležitosti zavítal do nášho divadla aj autor hudby predstavenia Bergenty Ištván, aby pozdravil svojich priateľov a zahral Šušeho skladbu na saxofóne. Nekünk is az életünk lett, mert közben a zenekarban is mindenütt születtek a gyerekek. Stal sa súčasťou našich životov. Medzičasom sa aj v našej kapele narodili detičky. A tak som rozprával najprv synovi, potom synovi aj dcérke. A aj nás zaujímalo, ako vieme urobiť niečo také pre deti, čo sa im bude páčiť. Všetky deti, ktoré si to pozreli v televízii, považujeme za naše deti. Všetci, ktorí sme priložili ruku k dielu, sme mali pocit, že sú to naše deti, vlastné deti. Je to neopísateľný pocit. Rodinný festival prilákal stovky detí dospelých do Komárňanského divadla. Prišli nielen z mesta, ale aj z celého regiónu, dokonca sem zavítali rodiny aj zo susedného Maďarska.